Rozhodol sa radikálne zmeniť svoj životný štýl. Stal sa vegánom. Jaroslávik už niekoľko mesiacov nie je žiadnu živočíšnu stravu. Jaroslávik sa rozhodol byť vegánom, teda aspoň to tvrdí. Nás zaujímalo, z čoho vyplynulo toto jeho rozhodnutie. Prečo? Lebo môžem. Vieš, to je tak krásne na byti človekom, že môžeš sa rozhodovať a môžeš zmeniť svoj život. Zmena ale netrvá dlho, napriek tomu je presvedčený, že robí správnu vec. Akože nechcem teraz, že chvíľku nejem meso a teraz budem akože kazateľ nejetia mesa. Tak niečo som zmenil svojom jedálnom lístku, ale zmenil to aj chára. A pozri sa, jak si predlžil kariéru. Dlho sa zamýšľal, či dokáže toto predsavzatie naplniť, najmä keď väčšinou muži sú najväčší mesožrúti. My ľudia sme vyhubili väčšinu živočíchov ostatných a my sme si vytvorili teóriu, že my ľudia sme ako keby lepší živočích ako tie všetky ostatné. Pretože my vôbec nevieme nič, akože či kráva cíti, necíti, uvažuje, neuvažuje, kôň či cíti, necíti, kôň vidí teba väčšiu. To vieme, lebo inak by nás neposlúchal, že je úplne hlúpe zviera. Ale prečo by som mal jesť niečo, čo by som nedokázal sám vlastnými rukami uloviť a zabiť? Sú však výnimky, ktorých sa zatiaľ nevzdal. Znamená, že ja som taký vegán, kde morské plody a divé ryby, áno, s tým nemám problém. Ale už napríklad s prasaťom asi mám problém, pretože si neviem predstaviť, že by som zabil prasa. Ako nebol som donútený ako petržalské dieťa zabíjať prasa, vieš, lebo tak málo sa pohybovalo. To panelákum, svín dosť. A tak. Aj tak je ale pozoruhodné, že sa tak rozhodol až teraz 7 týždňov, počas ktorých striktne plní záväzok v porovnaní s vekom, ktorý mám. To sa bude dobiehať ťažko. Povedzme si, že dosť zlým smerom sa uberá tento rozhovor, áno. Áno, ale aj jednou nohou v hrobe. Vieme meniť sa. Alexandra Orviská, Televízia JOJ.